je na akékoľvek otázky jedna odpoveď, že laminína áno, funguje komplexne, len musíme byť trpezliví a musíme si uvedomiť, že naše telo sa rozhoduje, kedy a ako bude opravovať poškodené tkanivá. Čiže môže sa stať, že to, čo si my predstavujeme alebo potrebujeme riešiť, možno príde narad až niekedy v budúcnosti. Medzi tým organizmus opravuje a dáva do poriadku množstvo iných vecí, o ktorých ani nevieme. Nebojte sa toho, že sa objaví, tak ako Jozef povedal, že sa objaví nejaký symptóm, že sa vám zhorší stav, to je naozaj pozitívna vec. Because you are about to experience Laminine.